Nadia, to je Dominika, taký odber a zvoneček. A potom chcem od vás, aby ste tak trošku odber, lebo viac, tu mám 7 odberateľov, 6, alebo koľko, neviem, nekúkam sa na odberov a mám novinku ochutnávky, easy drink. Ja som našla, akože myslela som, že ten bude v Kauflandu, alebo v Tesku, ale ja som to našla ako sa to volá, v jednotke, tak to akože opravdu mal som tady drink, ale potom ochutnáme tady drink, lebo to nie, takýto. No je to Skibidi Toilet. Ja som to, že veľmi ochutnať toto, lebo nenatočila som aj také videá, a som to stretla, toto stalo to €39, je to taká cena pre mňa, dobrá cena. Je to malina, limonáda při chutí malino. Tam vitamín, tu je vitamín, by ste videli vitamín. A potom je tu súťaž, ale neviem kde je, aha, vyhraj toto je. A potom je tu menej cukru, takže tam nie je viac cukru, menej cukru, to si chápete. Potom nealkoholický nápoj s príchuťou maliny s cukrom a sladidlom obsahuje vitamín pasteurizované, objem 250 ml. Akože dobré. OK, to chutím, ako to otvorím. Počkajte trošičku. Akože to už som otvorila. A poďme to ochutnať. A farba akože vyzerá tak. Ja som to dala. Počkajte, lebo som to dala. Dala som to tak, je to akože dobré. Ochutnať teraz, ako vyzerá to tak. Ako, tuto viete, je farba. Ako normálny drink. So, alkoholik. Ale videli ste len nealkoholický nápoj s malinou. Tak nie to môže byť aj dieťa, ale ešte, neviem, 3-ročné dieťa, alebo neviem. To budem to ochutnať. Cítam tam malinu. Ostro to je veľmi. Chutí to mi, ale neprekážať to ostrosť. Ako dobré, no. Že to vyhraje, to skúšam, to vyhraje. To vyhraje, to skúsim. Ja neviem, čo vyhraje. A to asi nebudem robiť, lebo to neviem. No, prekvapilo ma to. Ako malinovka. Len tá značka ma ohúrila, ale dobre to celkom. Chcel som si dať toto. Prvé som si dala toto akože čierno, ale ja som dala tam Skibidi Toilet, tak ja Skibidi Toilet milujem. Tak ja som si dala, že podstate mačička, to je asi Borisek. Tu je toto, neviem či vidíte, asi to je rozmazané. Asi tu vidíte, že tu je to mačička. A to je Borisek a toto je muž, asi neviem. Dobre? A potrebujem na to akože exponózia. To je to akože dobre, no. Na druhý diel ochutnávky tady a cukrovú vatu. Akože dobre, a mám tam nálepku, ja to naozaj, že chcem nálepku na telefón. A chcem dať. Tu nejaká nálepka bola. A no tady to je nejaké také. Tak super. Dobre, dávam tomu, počkaj si, ochutnám, aby som zabala chuť. 9 z 10. Tá ostrosť tam neprekáža. Ale každý malinovke má ostrosť, tak to je extra ostrá. A akože potom to má, to nebol ostrosť taká extra, ale to bolo 10 z 10, ale je to ostrosť. To nebolo ostrosť tak dobré.
vytvorila to fizzy drink, značku na fizzy drink. A akože oni to vytvorili, niektorí, neviem, to vytvorili. 9 z 10. Dobre, to je zo slovenské, z jednoty to môže mať, aj v CBčku nemajú to, jednoty. Majú tam všetky príchute, aj tari drink, ale všetky tiež príchute. Má tam vátu, ako sa volajú, neviem, ako sa volajú, pripáčte, neviem, ale majú to aj toto, čo sa dáva aj na toto sa dáva, viete, oplatky, aj tie sušenky a potom aj cukrovú vatu a moja kamarka to ochutnala, pretože to je extra dobré, akože dobrá vata, ona chcela tú nálepku, tak ja som chcem tú nálepku a tú cukrovú vatu, ktorá myslím, že je normálna vata. Akože to budú modú. Ale to sú červené. Dobre, no čau a 9 z 10. Čau.